Čaute, tu je Michael alias Cyborg a dneska ideme urobiť s mojím kamarátom Bubríkom strašne pekný dom. Nebojte, neokopírovali sme ho, je to môj vymysel. No dobre, takže potrebujete na to kamenné schody, drevené dvere, dosky z dubového dreva, jedlové drevo, plot, sklenený panel, vlnu, schody z dubového dreva a kameň. Za prvé musíte si dať 4 do výšky na každej strane. No, nie na každej strane, ale proste 3 takto do výšky po 4 a Daj si timeset, Michael. tak toto vyzerá. Dobre, nie je vidieť, tak A- Michael, daj si timeset. Dobre. A takto si to proste urobíte na všetkých týchto stranách, úplne takýmto istým štýlom. Úplne až vám vznikne taká kocka. Tak my dúfame, že ste chápaví, tak my to stopneme. Na kameru sme si postavili toto celé. Myslím, že to vadiť nebude. Takto to budete mať, no. Takto to vyzerá. A ďalší krok je, že potrebujete kameň a Ktorým si to asi oplatíme. no, ale nie oplatíme, obložíme si to drevo takto s ním do koliečka, do kola, no do štvorčeka, do Štvorca. do štvorčeka, do štvorca. No dobre. Takto máte obložené. No proste takto. Chlebíky obložené. No, Dal by som si. No a ja. Takto to máte. A teraz potrebujete kamenné schody. Ten na to proste takto poukladáte. No, mne sa to hýbe strašne. No proste takto to bude vyzerať v týchto rohoch. To necháte, aby Nie. vám to spravilo. Takto to musíte vyzerať. To som mal na mysli. Taký obrátený schodík. Dvojitý, ako keby. No, dobre, takto to budete mať okolo celého domu a my sa zase za chvíľku ozveme. Medzi časom za kamerou sme si dostávali schodíky. No takto to vyzerá. Vyzerá to jak drevo obložené v kameni. Dobre, a teraz potrebujete drevené dosky a vyplníte to celé drevom. Takto. No proste takto si to celé tie keby okna vyplníte drevom a my sa za chvíľku zase ozveme. Nezrabaj. Prepáčte, že môj kamoško takto hovorí, je trošku na hlavu, ale nevadí. Sme späť. Nie sú na hlavu. Ale je. On je. Dobre, teraz potrebujete, no máte to takto obložené. Teraz dvere, jak máte takýto ten stĺp, tak tu si takto vykopete. Hoci kde, na ktorej chcete strane. Hej, to je jedno úplne. Potom tam takto dáte drevo a dvere. No. Nám je jedno, ako si to vnútri zariadite, ale takto by to malo vyzerať. Tak. Dobre. Teraz to bude podobné, len potrebujete teraz mať bloky, no kocky vlastne takto do šikma hore. Takto musia sa dotýkať len týmto rožkom. No alebo proste nemôžu byť pripojené ako keby. Takže to bude ako otočená pyramída, si myslím. No asi áno. A áno, presne. Lebo ja som tento domček ešte nevidel, takže ja môžem len A tipovať. musíte mať len 5. 5 ich musíte mať takto. A proste to urobíte na každej tej strane. Takto 5. Tiež 5. Je to jednoduché. Jasné. Nič ťažké. No takto. Furt máte. A takto to obložíte vlastne okolo celého domu. Dobre, my sa za chvíľku ozveme. Zasa sme si to dorobili.
takto to má vyzerať. Kto to tak neurobil, tak nech si video pretočí a pozrie si to ešte raz, jak sa to robí. Dobre, teraz budete potrebovať tiež to isté drevo a urobíte vlastne to isté, jak tu. Že to takto prepojíte. Michael, nechýba ti tam niečo náhodou na rohu? Je. Nie, nechýba. Dobre si to spravil. Si veľmi šikovný. Tak môžeš pokračovať. Jasné, Prepáč. ja som šikovný, neklam. No dobre, takto si to urobíte a takto to bude proste vyzerať. Zase sa na chvíľku odmlčíme a... Budeme naspäť za chvíľku tiež. Hej. Dobre. Teraz si spravíme spodok. To bude z dosiek, z dubového dreva. No vlastne, urobíte len takto. Len na spodok to dáte. Všetko spojíte z dubového dreva. Takže my si to zasa strihneme. Sme späť a je to hotové. No, takto to vyzerá. A teraz ďalší krok. Zoberete vlnu. A celé to vyplníte. Nie celé. Len takto ten okraj vyplníte. A do každého vnútra dáte takto sklo. No, som prekvapený, Majku. Lebo ma nikdy nepočúvaš. No ale ja ťa počúvam, len ty o tom nevieš. Lebo ty nepočúvaš mňa. Ja viem. No dobre, takto to proste bude vyzerať. Zase to strihneme a... Bude to vyzerať takto. No. Vyzerá to takto. A... My sme si dostávali aj toto. To tam tiež musíte mať. No vlastne vyplníte len toto. No nemusíte, ale... A tu sme si urobili podlahu a sem dali dyňu. A teraz... Aby ste niečo videli. No, a teraz ideme urobiť schodíky. Tak. Aby ste mohli výjsť na druhé poschodie. Sem. No, vlastne, hej. A aby môjho kamaráta nebolo počuť, tak myslíme, že sa to dá aj bez zvuku postaviť. Není to až tak ťažké. No, jasné. Schodíky si môžete spraviť takto, alebo aj... Z tých polovičných kociek. Alebo bez toho spodku, bez tých dubových kociek, len položíte tie schodíky. Áno, tak je to asi najľahšie. Vyzerá to takto. Krásne na druhé poschodie schodíky. A ten vrch, čo sme si tiež dostávali, vyzerá takto. No, vlastne takisto. A, no dobre. Tak. Teraz potrebujete toto drevo. Jedlové drevo. No, jedlové, to je jedno, jak to voláš. A vlastne urobíte... Tretie poschodie. Áno, to nebude poschodie, to bude strecha. Vlastne tá... Jak sa hovorí? O to lepšie. Po česky sa to volá púda. Jak sa to povie teraz? Povala. Áno. Na povale. To bude akože tretie poschodie. Potrebujete si dať takto vlastne 3. No. Malé chybičky krásy nevadia. Čo si povedal? Malé chybičky krásy nevadia. No dobre, tak toto budete mať, proste tu nedáte nič a takto. A to isté urobíte aj z tejto strany. Nie je to nič ťažké. No a proste furt takto isto. A teraz do vrchu musíte urobiť 2. 2 hore a na tejto strane to isté. A teraz, Majku? To isté. Tiež 2 hore. Nepokazil som to? Nie, dobre si to spravil. Nie. Áno. Takto to má vyzerať. Ešte z druhej strany. No, však to je jasné, že z druhej strany. Takto. Áno. Takto máte. Hor. Tak my si to zase strihneme. Nie, už viem, čo tam mám zle. Tu som nedal jednu kocočku, ja som vedel, že to je nejaké divné. A tu malo byť tie 2. A takto. Toto tu nemalo byť. 3, raz, 2, 3. Áno. Ešte aj tú druhú stranu oprav. Dobre, mám tu menšiu chybičku, strihneme to a za chvíľku sa ozveme. No, Michael si to dal na jednej strane o kocku ďalej, ale už je to opravené. No, takto by to malo vyzerať a... Je to trochu divné. No, ale bude to pekné, úplne pekné, ale teraz to vyzerá trochu divne.
Perverzne. Toto urobíte aj na druhej strane úplne všetko tak isto. A no, už to ani nestrihaj, však to je chvíľka. Dobre. No a proste takto to máte. No, takto. A máte takúto ako keby striežku. Potom potrebujete tieto schody. A toto vám strašne dlho zabere čas. Potrebujete takto podložiť, no nie podložiť, ale okrášliť dom. Vlastne tou strechou. Takže musíte dať na toto drevo, takto, úplne všade. A Okolo toho. no nie okolo toho, ale takto proste. A takto budete postupovať na túto stranu celú a tu musíte dať takúto kocku až na toto. A proste takto pôjdete. Tu sa to tiež takto pekne vyplní, všade sa to vyplní. No a na druhej strane sa vlastne urobí to isté aj na tejto strany. A no dobre, my to teraz urobíme a zase sa na chvíľku odmúčime. Takto to má vyzerať, len aby ste vedeli. Sme naspäť, ešte to nemáme dostávané, ale nevadí, aby ste videli, ako to má vyzerať. A Michael vám chce povedať jednu krátku poučku. Môžeš hovoriť. No počúvajte, nikdy si nedávajte do takejto chajdy, no keď si ju chcete okopírovať, nikdy si do nej nedávajte krp, lebo minulé, keď som to skúsil, tak mi zhorel celý tento dom a mal som prácu, kým som ho vymyslel asi 3 hodiny. A potom som ho postavil a hral som to v hre o prežitie a skapal mi, no zhorel mi úplne celý dom. A tá strecha má vyzerať takto. Takto pekne, sexicky. No dobre, teraz si zoberiete to jedlové drevo a takto to potiahnete. Len do stredu, spravíte si stĺpik. Takto stĺp do stredu. A ani to nestrihaj, však to je chvíľka. Takto si dáte vlnu a medzi to takto sklo. Na obidvoch stranách. A ešte mne si niečo hovoril o bleskoch. Tak... No a vždy, keď prší, no a sú blesky, tak vždy, keď bude noc, nečakajte, kým prejde. Skúste sa čo najrýchlejšie získať posteľ a vyspite sa, lebo keby vám blesk udrel do tohto domu napríklad, tak vám celý zhorí. Takže to je to isté, ako by ste tam mali krp. Takže, no nestrihaj to, však to je chvíľka. Však hej, ja už ani som to nechcel strihať, no nevadí. No dobre, takže takto by to malo vyzerať. Takto by to malo vyzerať, no vyzerá to celkom pekne. Trošku divne. No kebyže tie dvere dáme z tejto strany, tak to vyzerá pekne. A sem som dal ešte takú vychytávku, že si sem takto pekne natiahnete plot a mne sa to strašne páči. A sem do týchto rohov nedávajte. Potom to není pekné. Prepáčte, pardon, vaša, nevadí. Lebo Lebo som nešikovný strašne. Bobrik je nešikovný. No a takto by vlastne mal vyzerať ten dom. Je to celkom pekná chalúbka. Keď prídeme donútra, tak tu môžete mať nejaké čestky, tu vidíte hore, tu si môžete dať glowstone napríklad. Tu idete hore, tu si môžete urobiť ďalšie schody, lebo tu bude poschodie nejaké napríklad. Tu si urobíte striežku. No a máte krásny dom. Tak toto je z tohto videa úplne všetko. A keď sa vám video páčilo, dajte like. No dúfam, že sa vám páčilo, lebo strašne veľa času nám to zabralo a keď sa vám to keď sa vám to nepáčilo, tak prosím vás, nedávajte dislajky, napíšte nám, čo chcete zmeniť a my to urobíme. A môžete napísať aj, ak by ste chceli vybavenie tohto domu, my si ho tu necháme a uvidíme. No dobre, tak Čaute. Lúči sa s vami Bobrik a Michael alias Cyborg.